Pamätáte si, ako som vravela o uvedomení ako o kľúčovej veci k tomu, aby ste sa dokázali uzdraviť? Po uvedomení by som rozprávala rada o prevzatí zodpovednosti ako o ďalšom faktore, ktorý vám veľmi výrazne ovplyvní to, či sa uzdravíte alebo či zmeníte svoj život. Prevzatie zodpovednosti sám za seba je vlastnosť, ktorú málo kto naozaj v sebe má, alebo ktorú si naozaj niekto prizná, že by to bolo vhodné na to, aby sa uzdravil. A je to vidieť najmä pri štátnych zariadeniach, hlavne tých zdravotníckych, keďže budem rozprávať teda o zdravotnom stave. Keď som pracovala v štátnych zariadeniach, tak sa mi často stávalo, že som videla u tých ľudí nezodpovednosť za svoj zdravotný stav a všetku tú svoju zodpovednosť hádzali na druhých. Väčšinou si to zlízli hlavne lekári, ktorí boli vlastne tí najzodpovednejší za ich zdravotný stav, a potom sme to boli aj my fyzioterapeuti, prípadne zdravotné sestry. Ľudia čakajú, že za to, že si platia zdravotné poistenie, tak budú dostávať starostlivosť, ako si oni presne predstavujú, ale keďže máme kolektívne vedomie v takom stave, v akom máme, tak máme aj zdravotníctvo a celú starostlivosť v takom stave, v akom máme. A nie je to úplne ideálne. Samozrejme, ani tie sumy, ktoré platíme za zdravotné poistenie, nie sú až tak vysoké, aby dokázali pokryť všetky potrebné úkony. A preto sa častokrát musíte spoľahnúť na to, že si budete musieť tú zdravotnú starostlivosť zaplatiť, aby ste dostali niečo, čo vám bude vyhovovať. Myslím si však, že pokiaľ my všetci si nezačneme uvedomovať to, že za ten svoj zdravotný stav si môžeme my sami, tým, ako sa chováme, aké máme nastavenie našich emócií, tak nám nepomôže ani to, pokiaľ by sme mali zdravotnú starostlivosť na špičkovej úrovni. Pretože pokiaľ pacient, alebo v mojom prípade klient, hádže zodpovednosť za svoj zdravotný stav na niekoho iného, nemá šancu sa uzdraviť. Keď si naozaj uvedomíme, že máme nejaký problém a uvedomíme si, že ten problém môžem vyriešiť len ja, tak je to na najlepšej ceste k tomu, aby sa to naozaj stalo. Toto je asi to najstručnejšie a najdôležitejšie, čo by som vám chcela porozprávať o prevzatí zodpovednosti. A možno, že viacerým to otvorí oči k tomu, že ten ich zdravotný stav naozaj nejde zmeniť bez toho, aby sa oni sami o to pričinili. Preto som aj ja odišla z toho štátneho systému zdravotníckeho, ktorý mi nevyhovoval, pretože moja energia úplne bola plytvaná a tí ľudia si nevážili to, čo som im ja dávala. Preto som sa rozhodla ísť svojou vlastnou cestou a pokiaľ už za mnou človek príde a zaplatí si za moje služby, tak sa stavia k tomu úplne inak a to percento tej úspešnosti toho liečenia alebo toho ich zdravotného stavu je radikálne vyššie, ako bolo v štátnych zariadeniach. Nie je to len o tom, že tá kvalita služby je, dúfam, verím, že iná, ale je to aj o tom, aký prístup majú tí ľudia, ktorí za mnou prídu. A samozrejme je tam aj spätná väzba pre mňa, keďže jednak viem, či moje postupy fungujú alebo nie. A takisto aj taká tá psychologická, viete, keď plýtvate svoju energiu na niečo, čo vôbec nemá zmysel, tak vás to prestáva baviť. Človek je vyhorený a potom sa tí zdravotníci správajú tak, ako sa častokrát správajú. A ja sa im ani nečudujem. Ak majú taký istý prístup aj pacienti, tak im iba zrkadlia tí zdravotníci to, ako sa správajú oni sami. Možno je to taká myšlienka, nad ktorou by sa mohol každý zamyslieť, a pokiaľ si vezmete niečo z tohto, budem len veľmi rada a teším sa na vás pri ďalšom videu.